ale prečo máš fúkar z sebu, to daj do... To daj do bytče, chod si pre ten ventilátor, že kúkaj, aká je teraz doláma na chudátko. Chod. Do bytče. Budeš vedieť ešte jednu scénku, prosím ťa? No. Dáme mu ventilátor už do ruky, lebo hej, to nevinnou udal. Utekaj. Hej, režisér! To je v pohode toto? To je v pohode toto. Hej! Je to v pohode, v pohode, v pohode, v pohode, aj keď strácam čas. Dobre chalani, super, super, máme to, môžete to zložiť. Pohodička, díky moc. Hej, venec, poď sem. Pozri, teraz sme točili video, kým si tu nebol. To na piču. Čo? To na piču. Trkis. Máš to, čo si chcel. Teraz ich 5 dní môžem fúkať, dík. Ja jebem celú vašu scénu. Do bytče, však ja už to mám v koži. Kurva. Každé 2 minúty v Hollywoode pri scénke tohto typu odfúkne jednu čajku. Dávajte si pozor, či máte správne nastavený ventilátor.